Pekný večer, vážení hostia. Vítam vás na pôde knihkupectva Inlibri, kde dnes uvedieme do života knihu z dielne Matice Slovenskej. Poprosím teda o slovo predsedu Matice Slovenskej, aby nám tak trochu priblížil, o čom bude dnešná diskusia so spoluautormi. Takže, vážení kolegovia, drahí priatelia, pre mňa je veľkou cťou byť znovu na pôde tohto starobilého slovenského mesta Košice. A dnes je naozaj originálna príležitosť uviesť do knihy aj na pôde Košíc, a nie je to náhodou, lebo jeden zo spoluautorov je vlastne priamo Košičanka a riaditeľka Domu Matice Slovenskej v Košiciach, Martina Matečková. Autorom je však aj Lukáš Perný, a teda uvedieme syntetické, sumarizujúce dielo na túto výnimočnú slovenskú generáciu. A treba povedať, že v rámci prvej generácie národného obrodenia výnimočných národovcov, ktorí začali epochu, ktorá nakoniec vyústila k vzniku Slovenskej republiky. Bude to trošku prekvapujúce, že tí Bernolákovci, napriek tomu, že je mnoho monografií parciálnych, ale aj sumarizačných, ale žiadna nie je taká komplexná, syntetická, ktorá by sa takto celkovo vlastne podnazerala na tú prvú vlnu národného obrodenia na Bernolákovcov. Mnohí isto ocenia, že je tam aj viacej osobností, o ktorých sme možno aj nemali také zásadné vedomosti, a práve prostredníctvom tejto knižnej publikácie sa dozvieme teda aj o osobnostiach, ktoré sú súčasťou tejto skvelej bernolákovskej generácie, ale je o nich minimum informácií, alebo sú neznámi, alebo dokonca svojím spôsobom úplne stratení. Ja by som povedal na úvod len takú základnú metaforu, že ak náš slovenský dom je stavbou, no a môžeme povedať, že tými múrmi sú jednoznačne generácia Šeslávie, teda Šafárik, ale aj Šafárik a Kolár. A tá strecha alebo zastrešenie je štúrovské, ale pevné kamenné základy sú bernolákovské. Takže všetko sa začalo silnými základmi, kamennými základmi, teda Bernolákovcami. A raz ma prekvapili jednou takou zaujímavou otázkou študenti, že prečo si vôbec tých Bernolákovcov pripomíname, keď vlastne Bernolákovčinu už vlastne nepíšeme. Hej. Bola to možno taká záľudná otázka žiakov a študentov. Odpoveďou jednoznačne je, že základom dejín je kontinuita. To znamená, že bez Bernolákovcov by isto nebola generácia Šeslávie, teda koncept slovanskej spolupráce. Bez Šeslávie by neboli Štúrovci, teda ani štúrovská slovenčina, ani nasledujúca Mudroňovsko-Valašovská generácia, ani Vajanského a mnohých iných. To znamená, že oni boli tí prví v modernej našej epoche, na nich nadväzovali všetci, aj slovenským učeným tovaristom dali vlastne takú zelenú, alebo ukázali tú cestu aj založeniu Matice Slovenskej. Štúrovčina by nebola bez Bernolákovčiny, lebo to bol tiež veľký príklad jazykovedného diela. Teda ak nehovoríme síce západoslovenčinou, tou kultúrnou, ale tie základy, tie kontinuálne základy sú práve tam. A musíme byť aj hrdí na to, že Anton Bernolák je takým predobrazom Ľudovita Štúra, je to taký vodcovský typ, organizačný, zase na vysokej intelektuálnej aj vedeckej úrovni, aj na morálnej. A tak ako Štúr kedysi zjednotil týchto mladých slovenských prevažne evangelických intelektuálov, vtedy vlastne Anton Bernolák zjednotil tých katolíckych, mnohí boli samozrejme kňazi. No a oni začali ten prvý kultúrno-národný program, on ešte nebol samozrejme politicky, ale začali ten prvý program aj v náboženskej inej rovine, propagácie vzdelanosti, písomníctva, v tomto prípade aj slovenčiny. Je na čo byť hrdý a som veľmi rád, že to bude, že to prvá kniha z trilógie, ktorá je plánovaná, lebo tá druhá bude kniha venovaná práve Šafárikovi, Kolárovi a jeho generácii. Budeme pokračovať aj Štúrovcami. A myslím si, že to je aj taká nadväznosť na budúci rok, lebo budúci rok sa bude venovať Ľudovitovi Štúrovi, ale tieto voľny národného obrodenia sú vlastne pomerne previazané. Gratulujem autorom, aj pani Martine Matečkovej, aj Lukášovi Pernému, že ako zostavovateľia urobili kus skvelej práce. Matica môže byť hrdá na túto knihu. Ďakujem za úvodné slovo pánovi predsedovi. A teraz poprosím, aby k nám prišli samotní autori. Vítam medzi nami Martinu Matečkovú a Lukáša Perného. Tak, ja sa opýtam hneď na úvod, čím je vaša kniha tak výnimočná?
Nenapísalo sa o tých Bernolákovcov predsa len dosť doteraz? Ak môžem začať, tak nadviažem na pána predsedu, že ide skutočne o prvú komplexnú knihu, teda nájdete v nej nielen vedecké štúdie o Bernolákovcoch, ale aj kompletne spracované medailóny, základné, ako by som povedal, také učebné osnovy o týchto prvých našich dejateľoch. Zároveň tam celkom pekný prehľad podujatí, ktoré Matica Slovenská robila pre Bernolákovcov, a k tomu je samozrejme aj bohatá, teda fotografická príloha faksimile z archívu Matice Slovenskej, ktoré nikdy neboli zverejnené, čiže to priamo naša kolegyňa vyhľadala v archívoch. Napríklad korešpondencia týchto Bernolákovcov, tých najmladších samozrejme, lebo ako vieme, tak tá najmladšia generácia bola aj pri vzniku Matice Slovenskej. Sú tam napríklad aj také zaujímavosti, ako je časová os. Takže prvýkrát sa vlastne čitateľ dozvie tak komplexne, kto sa s kým mohol stretnúť, z akej éry sa s ním mohol stretnúť, akí panovníci vtedy boli, ktorí štúrovci sa mohli stretnúť s mladými Bernolákovcami, alebo kto koľko dožil napríklad. Málo kto vie, že napríklad taký Jozef Ignác Bajza, jeden z nich, čo najviac dožil, a naopak práve ten Bernolák, dalo by sa povedať, že zomrel veľmi mladý vyčerpaním. No a na tom timeline, alebo tej časovej osi to krásne vidieť, tak to ukážem divákom, čo to je. To je veľmi zaujímavá vec, taká pomôcka pre pochopenie tej problematiky. No takže je to komplexná kniha, dizajnovo sme sa s tým vyhrali, autorom obálky je kopaničiar Martin Kovanič. Nápad vlastne dať tam Trnavu, to je z mojej hlavy, a Bratislavu teda, ako tak prelínajú sa tie dve mestá, také dve centrá tých Bernolákovcov. No a samozrejme 5 tých najznámejších, teda Rudnaj, Bernolák, Fándli, Holý, Mesároš a to sú asi všetci. Takže, kolegynka, máš ďalej slovo, hovor. Ďakujem, Lukáško. Takže, aby som odpovedala tiež na tvoju otázku, tak o slovenských národných dejateľoch celkovo, teraz nemyslím na Bernolákovcoch, sa toho áno, dosť veľa popísalo. Dokonca aj rok 2022 bol Maticou Slovenskou vyhlásený za rok odkazu Štúrovcov pri príležitosti 200 výročí narodení jednotlivých predstaviteľov štúrovskej generácie. A my sme aj napriek tomu ešte v priebehu roka našli aj ďalších, ktorí patrili ku tejto štúrovskej generácii a mali svoje výročia a boli viac či menej zabudnutými osobnostiami, a my sme ich tiež takto vlastne priniesli na svetlo sveta. Tie výročia pokračovali aj v roku 2023. No ale o tých Bernolákovcoch už naozaj je trošku pomenej písané. Ľudia ešte poznajú samozrejme vedúcu osobnosť Antona Bernoláka, možno ešte Andreja Radlinského, alebo napríklad Martina Hamuliaka, alebo Martina Hatalu, ale už o tých ďalších osobnostiach vedia naozaj veľmi málo. A preto aj v roku 2023 som sa rozhodla uskutočniť vedeckú konferenciu, ktorá sa bude venovať práve Bernolákovcom. No a táto kniha je v podstate výsledok z tejto konferencie. Ako už Lukáš povedal, je aj ozvláštnená rôznymi ďalšími informáciami a obrazovým materiálom. Takže dá sa povedať, že touto knihou sme dali takéto ďalšie polienko do ohňa a trošku sme viacej tých Bernolákovcov dostali do povedomia ľudu, hlavne tých zabudnutých a menej známych. A zadúchali sme troška do pahrieb, ako by povedal Vlado Mináč. Ja ešte doplním, že napríklad máte tú ukážku z originálu Bernolákovho slovára alebo z pôvodných vydaní Fándliho. Prípadne si môžete pozrieť, ako vyzeral prvý preklad Biblie do bernolákovštiny. Takže, alebo napríklad Svetopluk od Holého v vydaní Viktorina. Takže takéto zaujímavé prílohy dotvoria tú atmosféru tej doby, aj toho dizajnu, písma, jak to všetko fungovalo. Čiže je to naozaj vnorenie toho čitateľa do tej doby, kedy Bernolákovci pôsobili veľmi originálnym spôsobom, si myslím. Takže by ešte zaujímalo, prečo ten samotný názov Premožitelia času? Autora máme tu, pána predsedu. Je to v podstate z toho úvodného príhovoru, kde nazýva všetky tieto generácie, prvú, druhú aj tretiu, premožiteľmi času, že sa v podstate dostali ponad čas. Že jednoducho dodnes inšpirujú, že tá smrť vlastne, ktorá pretína ľudskú existenciu pozemskú, ju dokázali jednoducho prekonať aj ten čas, že dodnes o nich vlastne vieme, dodnes nás inšpirujú a v podstate aj ten vznik samostatného Slovenska, predtým Československa,
bol reálne ich živý odkaz, ktorý prekonáva dodnes. Dobre som to povedal? No. Mňa by zaujímalo, čím boli takí špecificky, pretože predsa len sa nachádzame v nejakom 18. 19. storočí a v tom období predsa v každom kúte rakúskej monarchie vznikali podobné zoskupenia, ktoré sa snažili oživiť nejaké národnostné povedomie. Čím boli tí Bernolákovci špecificky napríklad oproti, ja neviem, slovinskému obrodeniu alebo aj trebárs maďarskému, českému? Tak môžeme povedať, že Bernolákovci boli katolíci. Tá prvá fáza národného obrodenia ju tvorilo v podstate katolícke duchovenstvo, takže možno to je práve to špecifikum, že práve oni sa snažili šíriť aj to národné povedomie, národno-emancipačný proces. No a základom toho národného emancipačného procesu bol aj jednotný jazyk, ktorý vlastne Anton Bernolák ako prvý v roku 1787 uzákonil. No a v podstate môžem napríklad uviesť príklad Nemecka a spisovnej nemčiny, ktorú prakticky keď Martin Luther začal písať svoje diela, tak dnešná spisovná nemčina sa práve odvoláva na jazyk, v ktorom písal tie diela Martin Luther. Rovnako aj v Česku takisto existovali jazykovedci, historici, ktorí sa snažili uzakoniť tú spisovnú češtinu, napríklad Jozef Jungmann, Jozef Dobrovský alebo aj František Palacký. No a napríklad mohli by sme spomenúť ešte maďarčinu. Prvé akademické základy maďarčiny boli položené až v roku 1832 a najviac sa o spisovnú maďarčinu pričinil Calvin, František Kazinci. Takže keď si porovnáme už ten rok 1832 a 1787, tak sa tak stalo v podstate až o 40 rokov neskôr, ako už bola uzakonená prvá spisovná slovenčina. Takže čo sa týka okolitých krajín, máme naozaj akési takéto prvenstvo. No a následne potom maďarčina bola v roku 1844 aj úradným jazykom v Uhorsku. Ja by som ešte položil takú závodnú otázku, tak pokiaľ viem, tak v Rusku sa hovorí, že za všetkým hľadaj Petra Veľkého, v Nemecku možno za všetkým hľadajme Goetheho. No a u nás by sme nemohli povedať, že za všetkým hľadajme trebárs Máriu Tereziu alebo Jozefa II. Predsa len ten podnet vzniku týchto osvietenských hnutí už tam išiel cez panovníkov a cez osvietenectvo. Ako to bolo? Áno, určite. Bez Márie Terezie by samozrejme nebol ani Jozef II. No. Mária Terezia v podstate zomrela, prenechala svoju vládu Jozefovi II., takže ona veľmi už s tými Bernolákovcami nemala čo spoločné. Skôr je syn Jozef II, vďaka ktorého zásluhou vznikol generálny seminár na Bratislavskom hrade, kde sa vzdelávala tá bernolákovská generácia. Študoval tam aj Anton Bernolák a osobnosti, ktoré vlastne si ako keby vyvolili za takú svoju vedúcu osobnosť, takže v podstate áno, za takým našim slovenským národom obrodeneckým procesom stojí práve Jozef II. Ja by som ťa doplnil ešte v tom, že bola tá otázka pragmatizmu. Jozef II chcel, aby ten bežný ľud rozumel tým reformám, ktoré chcel robiť, a práve preto podporil túto ideu. Takže aj určitého pragmatizmu, a vlastne oni sa toho chytili na tom bratislavskom seminári a dovedli to do konca. A v podstate mu išlo aj o to, aby sa ten bežný ľud vzdelával a aby aj tí kňazi vzdelávali ďalších kňazov a ľud v tom akomsi materinskom jazyku. Takže aj na základe toho sa mohlo rozširovať to bernolákovské. Na to by som nadviazal, pretože keď si zoberieme tie knihy Bernolákovcov, tak oni boli častokrát veľmi, veľmi praktické. Taký Fandl, hej, včelár a rastlinkárstvo. Čiže nebolo to asi len o jazyku, ale aj o tej životnej praxi. To by som dodal, že v súčasnej sociálnej filozofii sa dosť hovorí o tzv. Komunitarizme. To znamená, že ten záujem komunity a všeobecného dobra je dôležitejší než nejaký taký bezbrehý individualizmus alebo sebecký prospech. A práve Bernolákovci, ale aj Štúrovci, treba povedať, aj ďalšie generácie obrodenia nám ukazujú, že ten komunitárny princíp, tá starosť o tú komunitu, o ten národ, vo ich prípade ako vyslovene až nasledovania hodný. A zoberme si naozaj toho závodníka Fandliho alebo Holčeka. To boli ľudia, ktorí boli prakticky, alebo Caban náš komiatický, oni
vzdelávali tých ľudí na tých chudobných dedinách, hej, naozaj sa snažili to tam pozdvihnúť, lebo tam bola naozaj bieda z hľadiska tohto, hej, tam tí ľudia neboli gramotní, nevedeli riešiť záležitosti s papiermi, hej, nejaké právnické veci, tak to všetko im pomáhali títo Bernolákovci. Sám Caban vybavoval ľuďom rôzne veci po úradoch, hej, vzdelával tí decká, vyrábal im učebnice, zakladali včelárstvo v podstate, že takúto vec riešili, plus ovocinárstvo. Jednoducho naozaj pretvárali tie komunity, napríklad závodník, ja prvýkrát som na neho narazil ešte keď som písal Utopistov a tam som ho nazval takým akože slovenským utopistom, lebo on naozaj tie farnosti alebo tie dediny pretváral ako do takej ideálnej podoby a sám priložil ruku k dielu, že naozaj zobral naozaj doslova tú Maltu a tam proste stával tie kostoly alebo tie domy alebo tú poštu, hej. Čiže boli to praktickí ľudia a zároveň písali, tvorili, vytvárali slovenskú literatúru, hej, a založili vlastne prvý spolok celoslovenský, Slovenské učebné tovaristvo. Čiže ak by sme hľadali nejaký základ pred Maticou Slovenskou, nejakej prvej inštitúcii, ktorá mala za úlohu šíriť kultúru, vzdelanie, osvetu a tak ďalej, tak je to práve Slovenské učebné tovaristvo. A to je tá kontinuita, ktorá hovorí pán predseda v úvode, že preto si ich máme vážiť aj dodnes, lebo nás inšpirovali aj tie ďalšie generácie. Potom bol Tatrín, spolok milovníkov reči a literatúry a tam už sa to začalo spájať, stretávať, tá evanjelická vetva aj tá katolická, už to išlo potom spolu dokopy. No hovorím to aj preto, lebo keď sa povie jazykovedci a prvé uzákonenie z písomnej slovenčiny, tak si predstavíme takých tých suchopárnych jazykovedcov, ale oni boli v skutočnosti veľmi praktickí chlapíci. Áno, oni prakticky zišli takisto z toho bežného ľudu, že nie všetci mali nejaký šľachtický pôvod, hej, takže v podstate aj rozumeli tomu bežnému ľudu, vedeli, aké má problémy, aké problémy má roľník, ktorý sa musí potýkať, proste, aby dokázal vypestovať a obživiť svoju rodinu, takže oni tomu všetkému naozaj rozumeli. Ako už Lukáš spomínal, venovali sa ovocinárstvu, zakladali rôzne štiepnice, samozrejme bojovali aj proti alkoholizmu, čo bolo vtedy dosť veľký problém. Venovali sa včelárstvu, ako už sme spomínali Juraja Holčeka a Štefana Závodníka, takže naozaj oni vedeli o všetkom, čo ten ľud trápi a ten ľud v nich videl aj takú akúsi autoritu a vzliadal k ním, takže... Ja by som ťa doplnil k tomu nešlachtickému pôvodu. Bernolák bol síce šlachtic, ale zastal sa nešlachtica Juraja Fandliho pred Jozefom Ignácom Bajzom, ktorý proste na ňom zaútočil, hej, a povedal, že čo tuto sedliak bude písať knihy. Čo tam si to nešlo bez tých sporov. A tam boli obrovské spory, hej, ale potom nakoniec aj ten Bajza vstúpil do toho učeného tovaristva, hej, nejak sa dohodli. Ale tam boli veľké spory medzi Bernolákom a Bajzom, čiže aj takéto momenty tam boli. Ja som dokonca niekde čítal, že ten Bajza vlastnil pálenicu, hej, že to bolo dosť protirečivé ako na jednej strane, že... Vidíš, toto som nevedel. Preto sa nemali radi. možno aj tam bolo to zárodok sváru. Ale ďalším takým špecifikom je, že keď sledujeme osvietenectvo napríklad vo Francúzsku alebo v tých západných krajinách, tak bolo častokrát také anticirkevné, viedol ho napríklad Diderot, Rousseau, alebo však aj ten Goethe, on dosť nadväzoval na takéto až neopohanstvo, zatiaľ čo tu sa toho ujalo duchovenstvo. Prečo tu si tí farári tak uzurpovali to osvietenectvo, alebo s čím to súviselo? Ja si myslím, že to je vplyv Jozefa II. On možno bol taký vizionár a predvídavý, že možno tušil, že sa nejaké revolučné pohyby budú viesť a možno chcel zabrániť tomu, čo sa stalo vo Francúzsku, že nejakými reformami ukludniť tú situáciu, aby to nevyústilo do nejakej krvavej revolúcie. Možno, že on bol v tomto vizionár a keď som čítal o tej knižnici, čo tam mali na tom Bratislavskom hrade, tak tam boli dosť také diela, čo teda neboli nejak moc veľmi cirkov, akože preferované. Bol tam napríklad Diderot, bol tam Montaigne a celá tá generácia encyklopedistov francúzskych a takže Voltaire napríklad, hej. Takže oni to reálne čítali, tieto knižky z francúzskeho osvietenstva. Samotný Fando, hej, duvierná zmluva medzi mníchom a duvierná zmluva bola ako v tej dobe veľmi kontroverzné dielo, odvážne. Však Fandli si za to aj svoje vytrpel, čo si budeme hovoriť. No ale súčasne treba si za tým dielom hľadať aj politiku. No, tam bola aj tá kritika tých žobravých rádov, hej, takže to zase Jozefovi II. Hralo do karát. Čiže tam sú rôzne vplyvy, hej, z tohto hľadiska. No ale ak by sme porovnali tie rôzne druhy osvietenstva, tak samozrejme to naše bolo také špecifické v tomto, že myslím, že aj nebohý Anton Hikiš o tom písal, o tom kontraste akoby inej formy osvietenstva u nás. Ale mali sme napríklad aj uhorských Jakobínov. Takže aj u nás boli aj takéto momenty, takže...
Tam ešte taká úplne bazálna otázka, základná. A síce prečo v tom 18. storočí vznikla zrazu potreba mať vlastný jazyk a súviselo to s tým, že sme sa ako si zviezli na tej vlne osvietenectva, ktorá prichádzalo zo západu, alebo to súviselo s pokrokom a s tým, že ten feudálny systém si už nevystačil a zrazu si ľudia museli rozumieť na inom základe ako nejakom regionálnom? Tak ono prakticky tie osvietenecké reformy aj u nás na Slovensku priniesli ten národno-emancipačný proces, no a základom toho procesu bol jednotný spisovný jazyk. A práve to si uvedomili Bernolákovci, že na to, aby aj mohli ľud vzdelávať a šíriť tú osvetu a knihy, tak potrebovali, aby tomu bežný človek rozumel a preto tam vznikla potreba toho jazyka. Je to základný atribút kultúrnej a národnej identity v podstate, hej? Bez ktorej sa ten národ nemôže rozvíjať plnohodnotne, ak nemá vlastný jazyk. Ja som teraz čítal nedávno príhovor, prekladal som si ho teda, aby som bol presnejší, predsedu Matice Slovinskej. Mimochodom, viete, ako sa hovorí Slovinkám v Slovinsku? Slovenky. To sú Slovenky. Slovanský je slovenský. Takže sú dva národy, kde vládnu ženy Slovenky a Slovenky. Tak pre zaujímavosť. No a čítal som ten prejav. No a tam, čo bolo zaujímavé, že dokonca aj niektorí západní, ako filozofi a myslitelia oceňovali napríklad v Slovinsku tú národno-emancipačný proces v tom, že veľmi rýchlo sa tam vyformoval moderný národ. Hej, akože v tom zmysle, že oni ešte generáciu predtým hovorili po nemecky. A potom prišiel Prešern a títo ľudia a podarilo sa im teda, tá Matica Slovinská založila Ljubljanskú akadémiu, teda Akadémiu vied a univerzitu. Hej. Takže tam to takto napríklad vznikalo. A veľmi expresne, čiže tie slovanské matice, dokonca toto sú dve slovenské matice doslova, ano. Takže sa dosť ako tak zrkadlia, hej, že sú tam podobnosti. Čiže to je taká zaujímavosť do poznámky počiarov, ale pokračujte. Tak prakticky už som len to chcela povedať, že ten jazyk bol tým základným krokom v podstate v národnom uvedomovaní sa Slováku a potom aj to viedlo k následnému aj politickému osamostatneniu sa Slovákov. Takže je to naozaj veľmi dôležitý atribút nielen pre nás, pre Slovákov, ale pre všetky jednotlivé národy, lebo všade sa vytvárali tie spisovné jazyky. Áno, ešte jedna taká vtipná poznámka, že náš predseda sa prvýkrát stretol so slovenskou prezidentkou až v Slovinsku. Slovenskou predsednicou teda, no. Takže Matica to nakoniec takto zariadila. Ináč dnes sa vedú, keď si spomenul teda bývalú pani prezidentku, dosť také spory, že liberáli a konzervatívci a progresívci a pokrokári a vlastne čo sme a kto sme. Ale je to všetko v takých bublinách uzavreté, ale keď sa pozrieme na tých Bernolákovcov, tak oni v skutočnosti boli pokrokoví, boli pokrokári a boli v podstate liberáli na tú dobu. A zároveň to boli cirkevníci, ako katolíci. Tak, taký zaujímavý a z dnešného pohľadu až paradox. Podľa toho, ako definujeme liberalizmus. Keď v tom pôvodnom zmysle, sloboda slova, nejaké to oslobodenie človeka, emancipácia, tak v tomto zmysle čiastočne možno aj, ale neurčite v súčasnom kontexte. To rozhodne nesúhlasím. A čo sa týka, ešte ak si spomínal tie rôzne bubliny, tak výhodou tejto knihy je, že naozaj spája. To som aj hovoril na bibliotéke, že to je kniha, ktorá spája každého. Prakticky každý sa v nej nájde a to som pozeral otázky, to ti poviem potom neskôr, prečo. Ja som si všimol také zaujímavé obrázkové penzum a ešte ste tam spolupracovali aj s umelou inteligenciou. No, to je taká zaujímavosť, že som objavil ten program, ktorý vytvára vlastne profilovky umelou inteligenciou a bol som zvedavý, že ako by tí Bernolákovci vyzerali dnes. Hej, a toto aj veľa ľudí zaujalo na tej knihe, že takáto nejaká inovatívna záležitosť tam je. No a môžete teda vidieť napríklad toho závodníka, ako si behá v Alpách kdesi, alebo Bernolák v lietadle, ktorý vyzerá ako Paul McCartney už akože. Takže to sú také zaujímavosti, že viete, je problém v tom, takúto tému podať tak, aby zaujala. Jasné. Aby to nebolo nudné, hej? A o tom mi išlo, aby sme to podali kreatívne, zaujímavo, aby sa to reálne čítalo, kupovalo a aj takéto zaujímavosti, že AI, hej, využiť, tak je to spôsob, ako tú knihu dostať viac medzi širšie masy. Ďalšou zaujímavosťou pre mňa bolo, že Bernolákovci boli takmer všetci katolíci, ak sa nemýlim, a po nich ale nastúpili na pôdu evanjelici, štúrovci. Prečo taká výmena? No, tak... Tiež to súvisí nejak, ja neviem, s nejakou nemeckou školou a s Hegelom, alebo... Vôbec ani nie. Ono prakticky
Bernolák prišiel na to, že je potrebné v podstate ísť svojou vlastnou cestou a oslobodiť sa od tej češtiny, ktorá sa vtedy používala, alebo ešte aj latinčina. No a evanjelici v tom období ešte takúto potrebu nemali. Takže Bernolákovci v tomto naozaj boli prví. No a možno potom, ako ono išiel ten vývoj ďalej, tá Bernolákovčina sa prakticky neujala, aj keď sa používala skoro 60 rokov. Následne prichádza na scénu Ľudovít Štúr, obklopuje sa takisto svojimi vernými. No a v podstate on si uvedomuje potrebu vzniku druhej spisovnej slovenčiny. No a už ako si preberá štafetu po tých Bernolákovcoch a ide už svojou vlastnou cestou a v podstate to štúrovské hnutie bolo také už akčnejšie, pútavejšie, vtedy vznikla aj revolúcia v 48-49, takže už aj bojovali, hej, normálne sa opasali šabľami a išli do boja, čo ale neznamená, že Bernolákovci boli v tom období pasívni, oni sa rovnako takisto podielali aj na revolúcii, či už ukrývali štúrovcov na svojich farách alebo im iným spôsobom pomáhali. Rovnako boli aj prenasledovaní ako oni a takisto museli aj odísť, utiecť respektíve do zahraničia kvôli prenasledovaniu, takže nejakým... Čiže preklenuli to konfesné rozdelenie. Preklenuli, áno, to nejaké konfesné rozdelenie. Tam je napríklad zaujímavá tá postava Jána Kolára. Hej. On bol pre štúrovcov absolútny vzor, hej, ale potom neskôr sa vlastne nejakým spôsobom oddelili práve na tej otázke, teda, že či pôjdeme československou cestou, alebo len čisto slovenskou cestou. Ale zase treba povedať, zase netreba zatracovať ani tú medzigeneráciu, lebo bez nich, keby neboli oni, tak by sa Masaryk nemal čím inšpirovať a nevzniklo by Československo. A bez Československa by nevznikla ani Slovenská samostatná republika, predtým federácia a tak ďalej. Čiže treba vnímať tie generácie v tom, v čom boli v podstate vizionárske. Že vlastne kým Štúrovci predpovedali vznik samostatného Slovenska, alebo predtým nejakej aspoň autonómie, to samozrejme treba vyzvihnúť Štefana Marka Daxnera, ktorý požadoval slovenské okolie už počas memorandových čias. No, takže to boli tiež ako ľudia, ktorí videli dopredu. No a zase tá medzigenerácia, tá druhá, o ktorej bude budúca kniha, tá zase predpovedala tú spoluprácu tých dvoch najbližších slovanských národov na politickej línii. Lebo viete, ak to bolo zložité, keby sme sa nespojili s Čechmi, nebolo by možné vytvoriť ten štát, nakoľko tá česká časť tam mala prevahu Nemcov, u nás boli zase Maďari, čiže bolo treba na niečom stavať. Hej. A tomto boli napríklad geniálni. No a čo by som tomu chcel ešte dodať, ale pýtaj sa ďalej. Ono ide možno aj o to, že tí Bernolákovci ako keby začali nejakú tú cestu a tí Štúrovci boli kvázi pokračovateľmi, hej, takže prebrali tú pomyselnú štafetu a už sa mohli angažovať aj v iných oblastiach v politike že boli politicky akoby sofistikovanejší, to znamená, že už vytvorili ten prvý napríklad kultúrno-politický program, ak môžeme hovoriť o žiadostiach slovenského národa ako prvom celonárodnom programe, tak to už dali Štúrovci. Takto ďaleko Bernolákovci nezašli. Hej? Čiže už tá štúrovská generácia tých evanjelikov to posunula do tej roviny kultúrno-politickej. Prvá kultúrna politika ide od nich. A potom samozrejme memorandové roky, vznik Matice a tam sa stretli. A ešte ten stret, to som zabudol dodať, že aj tá reforma jazyka bola hodžovsko-hatalovská, čiže od Štúrovcov Hodža a od Bernolákovcov teda Hatala. Čiže do istej miery tí Bernolákovci presahovali až do toho štúrovského obdobia napríklad tej reformy jazyka, keď to potrebovali nejak obrúsiť, vylepšiť, ako by sa dalo povedať, vytuningovať, hej, nejak to proste dostať do tej podoby. Do povedomia. A prakticky sa dokázali spojiť, hej, lebo nakoniec tá Bernolákovská katolícka skupina prijala tú spisovnú slovenčinu Štúra, potom, ako si spomínal, tú hodžovsko-hatalovskú reformu v 1852, takže potom sa začala používať. A plus boli aj v tom Tatríne, hej, napríklad aj tento náš komiatický Ondrej Camán vyslovene podporoval Štúra a Štúrovcov, takže tam bola obrovská spolupráca. A je to obdivuhodné a hodné aj, by som povedal, pre 20. storočie, že sa dokázali tak oddelené vlastne náboženské prúdy spojiť. Dokonca tam príklad, myslím, že to bol Viktorín alebo Palárik, ktorí si vystriedali tam s Samuelom Ormisom redaktorské kreslo, takže aj také veci sa tam diali. Takže, no a navyše napríklad Palárik vydával Štúrovcom, aj s Viktorínom im vydávali knihy, publikácie, čiže aj tá vydavateľská činnosť bola vzájomne podporovaná. Takže, dnes sa hovorí o tom, že sa málo číta a predpokladám síce, že tu sedíme
v knihkupectve a že všetci sa tak trochu zaujímame, keď sme tu prišli na takúto diskusiu. Postropček pozitívnej deviácie. Tak, ale predsa len komu by ste to vy ako autori naordinovali túto knihu? Tak začnem ja, potom ma doplníš. Tak nie, v podstate pre každého to je výhoda. Začal by som možno študenti základných, stredných škôl, ale sú tam aj odborné texty, čiže aj študenti vysokých škôl, jazykovedci, kulturológovia, filozofii, každý si tam niečo nájde. Ďalej napríklad kňazi, a to je jedno teraz, či katolícke alebo evangelické, lebo však to vzájomne spolupracovali, čiže aj tam sa nájdú. V podstate každý človek, ktorý sa zaujíma úprimne o slovenské dejiny, literatúru, filozofiu, zamýšľa sa troška nad týmto svetom a tak. Takže myslím si, že tá kniha si nájde veľa čitateľov, ak sa nám ju podarí dostatočne spropagovať. Na to, Martin. Lukáš už povedal všetko, čo by trebalo. Ale samozrejme ja tiež odporúčam knihu naozaj širokej vrstve, pretože každý si tam nájde niečo svoje. Ono obsahuje aj naozaj veľmi dobré odborné články, ale aj články, ktoré sú vlastne písané takou popularizačnou formou, a aj taký bežný človek, ktorý nie je historik alebo nevenuje sa tej literárnej vede, tak si tam nájde nejaké zaujímavosti, ktoré ho dokážu upútať. Takže ono je to naozaj asi fakt, že pre všetkých. Poviem to ináč, ak niekto bude robiť prácu, či už seminárnu alebo diplomovú o Bernolákovcoch, bez vašej knihy sa nezaobíde. Či zaobíde? Zjednoduší mu to minimálne robotu na tom, by som povedal, lebo tých kníh naozaj vyšlo veľa, ale každá bola také, že zameraná na nejakú konkrétnu vec. Slovenské učené tovaristvo, boli knihy o konkrétnych tých Bernolákovcoch, ale táto je taká biograficko, encyklopedisticko, aj častočne populárna, aj odborná, čiže človek si to nájde naozaj z každého súdka. Vy už ste načrtli nejaké pokračovanie, voľné pokračovanie, tak ako to vidíte? Nadviažem v podstate na ten koncept pána predsedu, že premožitelia času, čiže bude 1, 2, 3, tie 3 generácie. Prvá Bernolákovci, druhá Všeslávie, tretia Štúrovci a možno štvrtá by mohla byť buď teda o tých 3 ďalších vlnách, autonomisti, čechoslovakisti, davisti, hej? Alebo potom to nejak podelíme ešte. Takže zatiaľ v horizonte sú tieto 2. A tá štvrtá, možno tak o 2-3 roky by to vyšlo, takže postupne to budeme spracovávať a potom si ich tak pekne budete môcť položiť do poličky. Čo to je plány, Maťo? Už máš vymyslený názov pre ďalšiu knihu? Ani nie. Nie, takže sa necháme prekvapiť. Možno katolícku modernu by si mohla spracovať. Ďakujem za návrh. Budem o tom uvažovať. Možno taký návrh by bolo dobre nechať zahlasovať, alebo skúšali ste to aj takto demokraticky, že čo by vaši čitatelia, fanúšici Matice Slovenskej chceli? To sme kedysi skúšali v Dave 2, ale ešte v tomto kontexte som to neskúšal. Ale bol dobrý nápad, no. Môžeme to vyskúšať. Dobre, ďakujem našim 2 autorom za to, že sem prišli z ďalkej Bratislavy a teda z domácej autorke Martine Matečkovej. Ďakujem vám, že ste k nám prišli, vážení hostia.